posledných rokoch kryptomeny zaznamenali neuveriteľný rast popularity, čo je dôsledkom technologických inovácií a meniaceho sa pohľadu na decentralizované financie. Na rozdiel od tradičných finančných inštitúcií, ktoré sú centralizované a často spojené s vysokými poplatkami a obmedzeniami, kryptomeny ponúkajú prístup bez sprostredkovateľov a s väčším dôrazom na transparentnosť a bezpečnosť. Tento nový finančný model prináša revolučné zmeny v spôsobe, akým vnímame a spravujeme peniaze. Jednou zo základných výhod kryptomien je ich decentralizovaná povaha. Namiesto riadenia, jednou centrálnou autoritou je prevádzka kryptomien umožnená cez distribuovanú sieť uzlov, ktoré zabezpečujú overenie a zaznamenanie každej transakcie. Tento model výrazne znižuje možnosť manipulácie a zvýrazňuje transparentnosť, nakoľko všetky transakcie sú verejne prístupné a overiteľné. Decentralizácia posilňuje dôveru v systém a umožňuje používateľom mať väčšiu kontrolu nad svojimi financiami. Tradičné bankové systémy a kreditné karty sú často spojené s vysokými poplatkami za medzinárodné prevody a transakcie. Kryptomeny umožňujú realizáciu transakcií s minimálnymi nákladmi a v reálnom čase, čo je mimoriadne výhodné najmä pre medzinárodné platby. Rýchlosť a nízke poplatky pri prevodoch robia kryptomeny atraktívnou alternatívou pre každého používateľa, ktorý hľadá flexibilitu a efektivitu. Tento aspekt zvyšuje dostupnosť finančných služieb pre širokú verejnosť. Základom zabezpečenia kryptomien je využitie blockchain technológie, ktorá zabezpečuje, že každá transakcia je zašifrovaná a uložená v nezmeniteľnom digitálnom registri. Táto technológia ponúka vysokú úroveň ochrany pred podvodmi a neoprávnenými zásahmi. Na rozdiel od kreditných kariet, kde môžu byť údaje o platbách a transakciách zneužité, kryptomeny poskytujú väčšiu mieru súkromia a kontrolu nad vlastnými financiami. Používatelia tak majú istotu, že ich finančné údaje sú v bezpečí. Fiat meny a bankové systémy sú pod kontrolou vlád a bank, čo môže viesť k obmedzeniam a zásahom do finančnej slobody jednotlivcov. Kryptomeny však fungujú na princípe nezávislosti, kde každý účastník siete má rovnaké práva a prístup k celému systému. S tým prichádza aj možnosť obísť neefektívne medzištátne regulácie a obmedzenia, čím sa otvára priestor pre inovatívne finančné riešenia a globálnu interoperabilitu. Táto nezávislosť posilňuje finančnú slobodu jednotlivcov. Technologický pokrok spojený s kryptomenami znamená, že finančné služby sú prístupné prakticky každému, kto má pripojenie na internet. V mnohých častiach sveta, kde tradičné bankové služby nie sú dostupné alebo sú príliš nákladné, predstavujú kryptomeny alternatívu pre získanie finančných služieb a ekonomickej participácie. Tento aspekt napomáha k znižovaniu sociálnej a ekonomickej nerovnosti. Kryptomeny tak otvárajú dvere k finančnej inklúzii pre milióny ľudí po celom svete. Technológia blockchainu umožňuje nielen jednoduché finančné transakcie, ale aj implementáciu inteligentných zmluv a ďalších decentralizovaných aplikácií. Táto evolúcia prispieva k tvorbe nových obchodných modelov a služieb, ktoré sú flexibilnejšie a menej zraniteľné voči vonkajším ekonomickým šokom. Udržateľnosť a transparentnosť tohto systému z neho robia perspektívne riešenie pre budúcnosť globálneho finančného trhu. Kryptomeny tak ponúkajú inovačný potenciál, ktorý môže transformovať ekonomické prostredie. Kryptomeny predstavujú výraznú inováciu, ktorá mení tradičný finančný systém nielen technologicky, ale aj filozoficky. Výhody decentralizácie, nižších transakčných nákladov, zvýšenej bezpečnosti, ochrany súkromia a globálnej prístupnosti robia z kryptomien silnú alternatívu k fiatu, bankovým službám a kreditným kartám. Vzostup tohto nového finančného modelu prináša nielen príležitosti pre investorov a podnikateľov, ale aj možnosť pre širšiu verejnosť zúčastniť sa na budovaní transparentného a efektívneho globálneho finančného ekosystému. Kryptomeny sú tak kľúčovým prvkom budúcnosti financií.